Výrobcovia fľašiek dnes v snahe predať čo najviac fľašiek presviedčajú rodiny, že fľašky sa podobajú na prsník, že z nich bábätko sa je podobne ako z prsníka, že napodobňujú dojčenie, že sa bábätko stále bude rovnako prísavať na prsník, bude to bez problémov a že používanie fľašky je súčasťou toho, že si žena bude môcť oddychnúť, lebo jej bábätko nakrmí aj niekto iný. Nabádajú rodičov, že je dobrý nápad kúpiť si pár fľašiek do zásoby už v tehotenstve. Nič nemôže byť ďalej od pravdy. Ak by dojčenie bolo prioritou, tak by sa na verejnosť oveľa viac dostávali štúdie, ako napríklad táto z decembra 2023 od autorského kolektívu na čele s Michalopulu, kde sa vo výsledkoch štúdie uvádza. Z celkového počtu 1974 matiek v 6 týždňoch bábätka použilo fľašu 65% žien a v 6 týždňoch prestalo dojčiť 32% žien. V 2 týždňoch malo problémy s dojčením 65% žien a problémy s dojčením sa významne spájali s ukončením dojčenia. Problémy s dojčením sa významne spájali s použitím fľaše. Ženy, ktoré už predtým plánovali používať fľašku a tiež ktoré používali umelé mlieko ako pohodlný spôsob krmenia, mali vyššiu pravdepodobnosť, že prestanú dojčiť predčasne. Ženy, ktoré už predtým plánovali používať fľašku, mali nižšiu tvorbu mlieka. Ženy, ktorým sa dostalo podpory od laktačných poradkyň, významne viac pokračovali v dojčení. Záver štúdie znie: ak sa ženy vopred rozhodnú pre používanie fľaše v kombinácii s dojčením, tak sa to významne spája s ukončením dojčenia.